Takže čaute ľudia pri dnešnom videu, dneska si ja musím moju novú myšku, takže poďme otvoriť, má to byť dôležité, kde je prvá wireless, aj to ne, neviem, takto mi prišla, až ako nie je vôbec zlá, nie je vôbec zlá, môžeme si už ísť otvoriť, nie je vôbec zabalené, ako v tom bola zabalená, tak dobre, nie je to také zlé zabalené, dobre, máme tu myšku, OK, aké ľahko, ja som mal dosť ťažšiu, no, kúkajte. Ty kokos, jaké je ľahká. Jaké je ľahká. Dobre. No, nejak nepovedal som ešte, hej, že ona vie mať tlačítka aj na pravej strane, aj na ľavej strane. Pre pravákov aj pre ľavákov. Je úplne good. No, pozrite, to je akoby, to je magnet. Akoby musíš zatlačiť. Musíš to zatlačiť, no. Aha, dobre, tu je tá spinka. Poďme do počítača. Dobre, mám. Kúkaj, jak sa tam ľahko ten magnet pripojí. Úplne, sadlo. Pripojená? OK, pripojená. Až slajduj. Slajduj, ja nehovorím nič. Dobre, máme ju pripojenú. Ďalej by to mohlo byť ešte čo? Otvoríme to, akoby. Ako by sme to mohli otvoriť? Akoby. To je v tomto. V tomto vyzerá byť, že budú. Aha, dobre. Koľko to nejde? No, vyzeraj. Tu sú akoby, že keby som si chcel vymeniť tlačítka bočné, čo ja tomu chápem. Dám to späť, ukáž. Viete, to úplne sedia. Čo je toto? Nechápem, čo je toto. Dobre, to je jedno. Ideme, dáme to späť. Ďalej, tu nám máme, dajme tu aj, tu nám píše Leitovin. Super. Ďalej také. Ideme sa pozrieť, čo je v tom. Dobre, máme tu kabel. Dobre. Máme ešte k tomu veľkú obrovitánsku nálepku a ešte nejaký návod. Dobre, to nás nezajme ten návod. Vrátime späť toto. Vrátime späť do krabičky. Dobre, toto zapojíme. Ideme si stiahnuť asi na ňu software. Takže urobíme tak, že ho... OK, no tak máme to nainštalované tu na myšku. Už nám tu aj nejak... Nám tu zapla... švicenie, okay. Už nám tu nejak bliká, alebo až švíci by som povedal. Nie, dobre, poďme ju nastaviť. DPI, aha, dobre. Chcem si nastaviť moje DPIčko. Dobre, no tak máme to nastavené. Moje finálne nastavenie je, že čistá biela farba. Že máme to nastavené, pekne nám to švíci, počúvajte ma. To je také dobre sa to nastavé. 91% vydrží 40 hodín, kámo, chápeš? 40 hodín. To je vieš jak veľa. A vyskúšame ju, jak sa z ňou hraje a tak ďalej a tak ďalej. Tak poďme si ju otestovať, že ako funguje. Dáme si iba kreatívy, že proste jak funguje. Ako ten senzor je lepšie ešte na Razerke. Vyskúšame ako to ten slide, alebo čo to je. Vôbec to nie je zle, vôbec to nie je zle. Hej, ako úplne v pohode to je. Za to kámo, že fakt stojí málo, keď ju kupujete už používanú. Dobre. A je fakt brutálne ľahká kámo, úplne ľahko sa mi s ňou pohybuje. A ešte keď mám k tomu toto tu na, hej. Dobre, tu nám som si dal akože to tá vec na nabíjanie, že tu nám iba vytrča, že keď budem potrebovať, tak ju vyťahnem. Tu nám zapojím. A ide. Už sa pári, už ide. Hej, teraz kámo, ona mi bude 48 hodín mi tam ukazovala, alebo dačo také. Ona sa za chvíľku napojí, no a už je napojená. No, chápeš, kámo, úplná strela toto je. Ok, no tak ideme si zahrať reloady. A tak, aby sme videli, jak fajne ide tá myška. Hej. Dobre, tak už sme v hre. Nebudem klamať. Prečo tá myška teraz svieti na žlto? Dobre, to je jedno. Asi to mám tam nejak nastavené zle. Poďme landnúť niekam a vyskúšať ju v Battle Royaloch. Možno hrajem druhýkrát Battle Royale, odkedy je nová sezóna. Neviem, odkedy je nová sezóna, kámo, proste. Takže posnažíme sa to vyhrať aspoň, alebo ne vyhrať. A som zahrať, aby tam bol nejaký ten gameplay, že ak sa s tou myškou hraje. Tak ja už počujem toto, tak sa už bojím. Dobre. Kúkaj. Na naše mesto. Úplne jak nič. Inak sa mi to nahraje tak divne. Iné DPIčko sa mi zdá, že alebo ešte neviem, dobre nastavené na aim asi, ukáž. No, uvidíme. Toto není boťak, kámo. Mám tu boťakov a toto není. Obidva sú kreknutí, kámo.
Díky. On mal takýto ľud, co ten hovno. Mal takýto ľud. A dobre, dobrý. Díky za lučík. A toto je tiež nejaký boťak. Kone tiež, tamten nebol vôbec boťak. What the fuck is, kámo, čo bolo toto? Do piči, kámo, jak si vytvoril kokot ziplineu proste? Čo je to za sezóna, kámo? Staré fajné časy, chápeš? Skill deployer, asi to bolo, no. Neviem vôbec, ako, nebudem nič hovoriť. Nie je to zle, napríklad do FNCS, keď sa rýchlo potrebuješ niekam dostať, ale, neviem. Rána sem mesto. Kúkaj, zase to ten kokot tu má nejaký. Buzerant. Zdraj, hej, zdraj, to je najlepšie. Teraz neviem, kde si ty, buzerant čierny. ...61. Nice. 39. 31 skôr. Ustal. Musíme ísť po ňom. Do piči. Teraz som ja. Buzerant. Buzerant vyjebaný. Super. Kámo. Tak to bolo až moc. Zžána si mest. Dobrá, máme to. Dobre. A tak najlepšie Fortnite v Prime, keď sú proste Vianoce, to... Niekto to nehrá cez Vianoce, je buzerant pre mňa. Fakt ako. Fakt. Ale brutálne sa mi hraje s tou myškou, fakt ako taký aim som asi v živote nemal. A furt mám dobrý aim, to je dobré pri tej myške, lebo má dobrý senzor. Toto bude ono, ne? Jak si robíš ziplineu? Aha. A to je najlepšie si robiť, že do vzduchu, aby si mohol mať rýchly let. Určite si z vysoká. Dobre, dobre vedieť. Nie je to také zle, keďže to máš 17 používaní, alebo co to. Ja neviem sa, aká mám dosť. Aha, dobre, to som počul fighty, aj sú tam, dobre. Kámo. Aspoň, že som sa trafil, lebo... Idem po ňom. Už je môj, kámo. Nikde ťa nepustím už. Pomôže mi dať... Piči, jak mi dal hit. On je dobrý, kámo. Dobre som mu robil, podľa mňa. Do piče, nech tam skape, kúkaj tam. Buzerant čierny. Tak toto bude ťažký super. Dobre, už iba 5, nie, 10 ľudí ešte. No, tak to akorát. To nám bude nejaký človek, ne? Minimálne vyplo. To bude veľmi ťažké, kámo, proti tomu typkovi. No, tam je. Teraz. Do piči. Piči!
Dobre, kokot ma dal, bol dobrý. Nie, rozjebal by som ho, keby som bol v Prime. Dobre, ale je to koniec, vyskúšali sme myšku fakt ako za to, keď ju kúpite používanú, kamo, proste za pár euričok, kamo, doslova. Neviem, to je podľa mňa pár euročok, no to, že to je reálne Logitech myška. Za 30 € kúpite, kamo, za 30. Dobre, takže, ale ak sa vám toto video páčilo, tak zanechajte like, odber, zvonček, podporujte ma ďalej, príďte mi na streamy, videjka, kúkajte, komentujte a všetko. A serus.